Jo, ja som sem pri dnešnom dnešné videjko bude o tom, že nám pridali nový mod Day of Doom, takže si ho poďme zahrať. Vôbec neviem, o čom to je. Každopádne som na to fakt zvedavý. Tak ja už to nebudem obkecávať, my už poďme rovno na to. OK, takže sme tu a čo to budeme robiť? 16 proti 16. Vyzerá to niečo ako Team Rumble. Yes, presne, Team Rumble. A pravdepodobne za to môžeme získať tento loading screen, keď splníme tieto tu questíky. Ale fakt neviem, čo mám od tohoto očakávať. Každopádne poďme na to. My sme teraz henchmen. Takže sa môžeme spavnúť iba 80 krát. Oho. Tak to mi dali celkom dobré veci. Doktorové, Doomové, tieto rukavice. Neviem, prečo sú mytické shockwavy. Ale OK. A kombat ER-ko. Počkať, mňa to akože prevtelilo do toho garda. Ty kokos. Že nebudem kecať, ale zatiaľ to vyzerá mega dobre. Neviem či... Aha, ono sa to dobíja po pár sekundách. OK. Takže my sme všetci teraz henchmeni. Nice. Poďme fajčiť, ne? Aha, tam je nejaký point, čo máme akože obsadiť, alebo čo? Niečo také, hej? Tak poďme tam. Počkať, aj tu je niečo. Ja to stavím rovno tu. Krek. Dobre. Jeden je down. Chlapci, berte to. Klimujem to. Dobrý, máme to. Nice. Máme nový výkon. Aha, tak to ide o toto. Že nám to dáva vlastne nejaké nové zbrane potom, nice. OK, máme ho. Ale mám aj dosť low HPčka, no. Čo si budeme? Dobre, ďalší dead. OK, ďalšiu naši kolegovia dali dole, našťastie. Aj keď mám síce low HPčka, ale chcel sa to dá. Aha, mne to samé dodáva healing, hej. OK, nice. Dobre, ďalší deck. Je to celkom zaujímavý a celkom šialený mod, že proste samé mytiky a abilitky. Ale dá sa to. Je to akože celkom fakt zábavné. Toto by sa skôr oplatilo hrať v duách alebo v skvadách. Nejakými vašimi kamošmi. Ja, to sú naši. Sorry, hoši. Až na to, že ja sa neviem ani trafiť. Ten dostal celkom. Ale niekto mi ide záda, že jo. Nevadí. Dali nás sice dole, ale to vôbec nevadí.
Jo, respawning. Je to aj respawning, ale keďže ste henchmeni, tak vtedy máte ten počet respawnov obmedzený a HPčka sa vám to jedine doplňujú po pár sekundách. Dobre. Nevadí. Sakra, to sa nedalo udržať. Skočil nám tam nejaký typek s rukavicami. Jaj, už som si myslel, že ja som ten Doom. Škoda. Ale to asi takú šancu nebude mať každý, podľa mňa. Každopádne ostáva nám ten posledný artefakt. Poďme. Nájsť si rybák. Sakra, čo toto je? Ber to. Launchpad. Idem. Tak tohoto akože garda by som teoreticky akože chcel, aby ho dali aj do shopu, lebo mne sa za neho extrémne akože dobre hrá. Neviem prečo, ale vyzeral celkom tak akože cool. Tak poďme. Respawning off. To nevyzerá úplne dobre. Aj. Do kriku rýchlo. Takže to je niečo na podobný štýl asi reloadu. Len kebyže tu nemáme samozrejme čísel, že jo? Adu prčic. Tak to je asi náš end. Záleží na tom teraz, že vlastne kto prvý akože s týmom bude dead a potom ten tým vlastne, ten druhý tým vyhrá. Pravdepodobne, takže ja by som si rád počkal, aj keď neviem, nedá sa prepnúť na iného spectate. Neviem čo robí, ale to je asi jedno. Tak to vymazáva. Victory von Doom. Yes. Nádhera. Dali sme hneď prvú hru win. Áno, to kive, ten typek. Nádhera. Máme to, uvidíme čo za to dostaneme, poďme dole. Celkom hej. OK, dostali sme tento plášť na Dooma. OK. A plus ďalšie 2 levely. Ideme sa pozrieť do questu, splnili sme asi iba jeden quest. Tak nič, nevadí. Inspect item. Tento akože loading screen vyzerá fakt pekne. Takže určite, ak máte nejakých kamošov, tak hrajte Day of Doom, je to celkom sranda, mňa to bavilo. Takže toto by bolo asi všetko pre dnešné videjko, dúfam, že sa vám páčilo, ak áno, budeme rád za like, odber, no a my sa vidíme pri ďalšom videjku. Zatiaľ, čaute, čus.